Takže Voda Boys, včera som si zahral cup so Stezim, ďakujem ti moc za hry. Boli sme na tom moc zle, ale podľa mňa skôr než sme ten cup zahrali, tak zo srandy a vrhnime sa na video. Čau. Kam to máme lendiť? No ja neviem, hovorím ti, že nemám drop Kedy? mapu. Hovorím ti, že som si Ja. zapal apku na drop mapu. Tak to je v prdeli. Kamo, co mi robí kamera? Mne to ide proste samo hore. Kvôli kontroleru asi. Ja skúsim vypať kontroler. Im to stále nejde? Som tu. Oni Ale idú nemôžem teraz nestačiť. No ja viem, nestačí sem. na to? Nie, a oni idú dole, no. Aha, dobre, no dobre. Ale tam ide viacej typkov. No, však to. Tak poď sem dole na pumpu. Okay. On to bude cápek musieť točiť. Jo, točí to na pumpu. Ale má bad land. A kde? Niekde dole to stočil. Jo, idú sem. Hm. No a ďalší ma strieľajú do piči. Idem za strom. Tak to je frici. Kurva. Ja som počul aj kroky, ale nemyslel som si, že by to boli typci. Takže by tam boli typci. Idem ako blízko k tebe, no idem. Snažím sa, ale u mňa sa fajtia dve duá. Jo, poď, nabiehaj. Ty mi nabiehaj. Ne, ja som si dal nižšie za raketu do piči. Tak poď ku mne už. No tu nikto není. Aha, ja som si už druhým smerom. Mhm. Ja idem tuto na jeden barak a tam ti už počkaj. Ty mi ešte zdrháš. Tak ja idem na Island. No skús. Lebo ja ho mám hneď tuto. Tak ja idem raketu. No musíš, či nevíš. Čuj. Jo, vidím. Kam prosím, spavni sa. Vlastne takto boxli už. Bolo by pek. Kamo, kúkaj sa, aká zatiaľ Anstak hra. Jo. Išli sme dosť late. Prosím. No. Už sa to tu spavne. Aha, už máme 14 bodov, ani som nevedel. Choď hore čo najrýchlejšie. Idem. Zostaneme na Islande potom, keď tak. Bacha na snajpy a bereme to obidvaja. Teraz by bolo dobre, keby je za Island body, ale asi nie. Alebo možno reálne, že tu neboli, no. Od niekoho. Nice. Poďme do piči. Skoro som sa zdrbal. No, pôjdu ešte aj sem do piči. Pôjdu teda preč. Nice, čo som No nice! Vy nejste zapatí vlastne, ja som zabudol. No nie, vôbec. Čo? Aha, ja mám rovné jedno. Čo? Najprv jumpni. Jump. Glider. Tuto. Okej, tak ten nemusíš robiť ani vysoko. Tá glider moc otvárať, ako otvor ho ale. Aha, kde som na to. Ja to tak... Idú, ale ak budeme mať Godland, tak... Kurva, tento má čo? Ten má mitro. Ale tak on nedoletí podľa mňa hore. Aha, ani ja. koľko som videl Chod tam, toč to. Budú to točiť. Jo, idú. Točí to. No ale tam idú dve duá, poď do piče, toč to úplne. Poď za mnou až. Lukáš. Aha, Tak počujem ma. Tak ja sa tuto skúsim naletiť a idem za tebou, ale tak idem aj ve slurptre. Čiže jedne, že budeš musieť bojovať o život. Idem do prdele.
Nemôžeme ich ísť, ja mám pumpu. A... Dobre, dobre. Nie, Otvorím čestu. som tam ani není. Dve pumpy, super. Fajte Mám si ísť do tam. piče, hej? Ak chceš. A oni majú ešte aj spasov. Ja idem nejako hen tam hore na tú horu, tak... 125? Jo, idem už. Crack, druhý. Knock? Nice. Bacha, ten druhý. On nevidím, kde je. 125 do hlavy. To žiadna pumpa nevie dať. Nemáš na čo na healy, alebo... Mám medkit a môžem ti dať bigna. Mám aj miničko. Tak na to máš. Aj big. Kde je, nevieš? No, na tom hauze asi. On už išiel, ja som mu dal. Preknutý. Ja, on mi najebe zas. 23 life. Dead! Nice. Pod do prdele. Ďalší tým nový. A idú po tebe. Raketu. Dobre, ne, zle použil raketu. 25. 29. Dobre. To máme. A tam majú štátci už aj že po 5 hrách, takže dobre. Ako polovica z nich má po 5 hrách. Za pol hodiny kapu. No, a jedni chlapci už aj dohrali. To dlho hrali. Dobre, ja poviem raketou. Ja si odtiaľto zoberiem 2 slurpy a ty zober sem tej 2 slurpy. Dobre. Ja som im dal. Ja ich budem sprehovať, ak pôjdeš za mnou potom. Tak 30 sekúnd a ide zóna. No, Takže nemám pojeme moc. to po ľavo boku. Teď ti nevadí, že je životom. Os. Takže. Bereme si spas. A 4 slurpy. A ideme za Lukášom. OK. Máme 405. Aha, ešte, že som si to všimol. By som bol doma. No to čo zlé? Nok! No, crack! 77 byte! 77 byte! Mám finish. To je v piči, teraz to nazýva. Ideme do piče. Áno, solo. Kde? Tuto, vidíš ho? Crack, je noh dead. Som najlepší. Som ťa vymazal. Wow! Tomuto zahorí ľud. Ale nič, čo by som mohol zobrať, no nevadí. Aj takýmto chleba. Nič, čo by som chcel skôr. Tuto je typek. Tomu idem dole. Čo som dostal? Piče! Mňa to nebaví, ja dostajem taký laser. To sú slurpy. No, jasné. Choď raket. No jasné. Tak čo ti mrdá? Kenjutsu crossing. Tam Ok. sa jumpuje. Počúvaj ma. Povedal som, že teraz to vyhráme. A jak mám lendi, takže mám otvoriť glider? No, tak chod takto tak a potom po chvíľke otvoríš glider. A kde máme ale otvoriť ho? Povedz mi, kde máme ísť úplne že dole? Tuto. Ok, no tak už ho môžeš otvoriť. A kam si ty dole zas išiel? Na šelku. Tá šelka je tuto, ale. Čo by som z toho mala? Ja som strašný cigán, ja musím ísť presne na ten mark, ja to nemôžem trebárs túto niekde, len ja musím ísť... Ja by som ťa dievča ľúbil. Ja nie. Tu sú typci, takže tých potom ideme W. No, a kúkaj, teraz to otvorím, idem dole a mám najhorší landing. Už som to nemal moc. 44 po 6. Tam capci majú, no reálne tam majú capci po 6. Asi ich osrala.
Ja by som ťa, Lukáš, ľúbil. Ja nie. Keby si sa napravo. Jo, už som si ešte mal. Ja ho držujem, to je solo. A neskapnej, že skapeš 25, Ok. 26. Ty si postihnutý? Jo, ide môj teammate. To mi je jedno. Ale on je dobrý. Má C4, lebo on mi čo nepriebal. Bacha, má tu C4 dané, jo? Úplne minička. Som dead, on nepostával to! No, sme dead. On mne to nepostával! Ja som ho nokol. Áno, mohli, tvoja mozgová obrana tam mohla padnúť. Ty koľko, skoro som tlačil space. Neviem. To je pani jedno, čo máte viac bodov, ty kokot. Tropex má viac bodov ako vy. Čo s tým akože? Z toho dojebať, alebo čo? Adam nemá kamarátku. Však ja neviem, Stezi. Lebo je autista. A bojí sa to povedať. Jeho autistickej mame. Prečo je Peter taký čierny? A nevie nič. On je strašne bielý, jak stena. No však to viem. Neviem, my sme čierni napríklad. Jak Čukapík. Jak Čokapík. Sem idú asi 40 celku. Ráke tu mám. Do prdele. Vidím, healuje sa. No tak to sú nejaké trosky. Vajti ma. Kreg u mňa. Fist? 30 white. Má jedno. Dostal 30. Čo? Čakal som traf. Bacha, druhý je tu, jo? Ne, ten zdrhá. Tu je minička. Nok? Ne, som dead, asi. Drž to. Nice, ty si best. A ty si toho zabil? Hej. To je dobré. Nice, On nič nemal. Moje matra není. 300, 400. Sú tam. Jo, vidím. Dávam mu double? Dobre, 3, 2, 1, poď. 3, 2, 1. 27. Ideme ich? Alebo jebeme ich? No tak jeho, keby mám viac matra, Uvidíme, no. že či sem pôjdu. Mám first shotgun. Aj zľava, bacha, pôjdu, piče. Craig, poď. On nás nefajtí. 65 white. Na mňa podkopal. My sme kamaráti. Ty kokot, ja som jebnutý. Sorry. Craig! Hádžem C4. Sú najhorší. No, Bacha. ale až po mne. Ja? Nok! Nice. Neuzní to plus. A ďalší. Poď preč, poď do piče. Mám juice. Poplujem juice, no. Ne, po ich fajtiť. No, ja som dead. Asi. Ne, čujem. Chceš ísť do prdele? No. Počkaj. Čiluješ, či jo? Jo, pojď. No ja čo? Som dead. Mne sa zdá, že som ho možno odstrelil, som mŕtvy. Čo to je? Dobre, neznášam to. Si mŕtvy. Neviem, či je trezor, ale okej, no. Dobre. A pán na títo hauzy, nebudem lendiť továreň na čokolády.
Billy vonka. Billy vonka, no, keby tam niekto ide. No, jedno duo, pohoda. Ale nejdú na to verať. Ale budú mať postoj, aspoň niekto sem ide, aspoň. No, dve dua, bacha, dve dua. Hej? Hej, Ja až. vidím. 80, tuto, tovareň Je. na čokoládu. Hej? Tuto hore predu mnou chcel ti dať, Ja, ale dal som ja jemu. Tuto predo mnou. Pošlo ma. No, nepíšu. Au, kokoti. Aha, nice, ja som aj to za... To je on, no. Volám sa. Čím mi tak príjma? Je to tam napravo? Už ho vidím. 49, 74 White, ja ho idem. Chod ho. Dobrá. On bachne na tom boku. Jasné, cigáni. Mám minička, keď chceš. Mám aj ja. Bacha má jedno a nič nemá. Smita! Bandit! Čo mi stal 200 stackov? Mal som 2 hádka. No jasné. Chod spať, ty žižala. Ja som... No jasné, tak ten ma pušuje. Hej? Ty sú dobrý, no? Moc ne, ale 45 crack. Co, ale... 54? Prepačkár, VK kula. Haruška. Najhorší, ty by sme fakt. Idú cigáni a majú najlepší landing. Aha, bo tam nejde ani. Aha, ani tam nejde. Na pompu idú zapiť. Tak môžeme ísť. Kde landí na pumpu? A fakt? Jasné, na šelku landiť chceš, že? Cigáni. To je solo. Aha, Tak jeden ne, len tak ti na- sem. Jo, jeden sem a jeden... Nie, idú obidvaja. Ne, obidvaja. Ten Raki oblúk robil, čo je nadrogovaný. Haližovaný. Strieľaj si, strieľaj. Hej, skúšaj, dobre, môžeš skúšať. Yes. Dobre, skoro. áno. Ideš a teraz ja zoberiem snipu a primrdám ti jednu do papule. Máš snipu? Nemám, ale chcel by som mať. Habi. Aha, yes, nice. Ha, go to lobby. Čo ti jebe, to ma zabila, ale neviem v čom. Lenže je to piču zadu. Tak to je najhorší hráč. Nevadí. Tvoju plešatú mater zabijem. Kunda. To je jedno, že je tak od ničom je ten kap. Ale prečo by doslova do ňoho nedali PR? Čo je ty plešatec? Tak Dick vole, že si mi nechal môjho teammatea nažive. Tuto vymrdať, do piče. Ešte ich vyjebeš. No. Tancujem. A ešte stíham cvičiť, super. Kedy pôjdeš? Tvoja mater plešata. On to na teba vyskúšala, dostal. Ja som to Rebutuj, lebo to nestíhaš. Aha, Alebo dobre, idem po to, ale... no daj to sem. Daj to sem. No, tak tam sa rovno fajtia a nemám inak moc HP. 3, 2, 1, hlava. Čau. Aha, oni ťa idú. On ma ide.
Bacha z boku. Aha, co mám za... co mám za ping? Čo mám za ping? Nevadí. Ešte jedno máme. Dead. 3 hapka zás mi ostali. Bacha, on tam pôjde možno druhý. Lebo si myslí, Ide? že to je solo. Možno. Možno, lebo že je to solo. Jo, ide tá. Bacha. Prosím, potrebujem help. Idem. Počkaj chvíľku, počkaj. Čujem. Už idem. Už som tu. Preberiem to, kamo. 95? Ostaň, chod sa healovať. Ja potrebujem. Mám z teba. Čo máš? Ti budem sprejovať. Fupis! Máš ho? Máš. Zase mi tu. Kámo, chápeš to, čo bolo za trosku? 3 HP mi nehal, ne? Čo som? Shotgun. Yes. Ja som si niečo kúpoval. Chápeš to? Pištol som si kúpoval. Aha, čo mi najebalo, nice. Dobre. Nel mi dá pickaxe, ja som mnoho 20 HP. Že nemáme... Nie, už nemáme.